o stvorení človeka. Boh je jediný a všade prítomný. On nie je fyzickou osobou. Pre predstavu je skôr podobný energetickému, magnetickému alebo inému poľu. Je to jediné pole, v ktorom existuje všetko. Boh to je mocná energia mysle, ktorá všetko tvorí a vo všetkom sa prejavuje. V žiadnom prípade to nie je niekto s fúzmi, to sedí na tróne. Avšak, ak chcete, i on sa môže dočasne vteliť do ľudskej podoby. Boh nás stvoril k svojmu obrazu a podobe. Tých z nás, kto sme vo vnútri tohoto tela, jeho častica, duša, žije v každom z nás. Príbeh o stvorení človeka, ako bol predávaný ľuďom v počiatkoch. Keď Boh stvoril človeka, teda dušu, kochal sa svojim stvorením, pretože bola vytvorená k jeho obrazu. Človek vtedy ešte nebol na zemi, ako dnes tvrdia niektoré náboženstvá. Raj pre človeka bol v nebi, o čom taktiež hovoril Ježiš. Bytosť, ktorú stvoril Boh, sa skladala z božského základu, teda z duše. Nepoznala zlo, poznala iba dobro, pretože v nej bola Božia láska. Bytosť prirodzene ovládala obrovskými schopnosťami a neexistovali pre ňu žiadne prekážky. Lucifer, anjel svetla. Tieto bytosti si okrem Boha obľúbil i Lucifer, anjel svetla, ktorý je pravou rukou Boha. On povedal Bohu: tieto bytosti nechápu, nakoľko je miluješ, pretože poznajú iba dobro. Lucifer začal hájiť individualitu človeka, jeho postavenie ako slobodnej bytosti pre poznanie. Chcel, aby si človek skutočne zamiloval Boha, aby pred Bohom nebol iba ako rastlina, ktorá robí radosť svojmu vzoru. Boh Luciferovi prikázal: tak ak ich miluješ tak ako ja, nauč ich to. Boh vtedy poslal ľudí na zem, ktorá bola stvorená špeciálne pre človeka, s moriami, súšami, rastlinstvom a rôznymi zvieratami. Lucifer stvoril ľudské telo, do ktorého Boh umiestnil dušu. Preto sú v ňom dva základy: duchovný a materiálny. Boh dal človeku silu mysle, ako synu Božiemu. A z rozumu sa stalo bojovné pole myšlienok obidvoch základov, materiálneho a duchovného. Boh a Lucifer. Práve to ukazuje, že Boh a Lucifer stvorili človeka spoločne. Práve to tiež ukazuje, že Lucifer bol a zostáva pravou rukou Boha, pretože sa aktívne zúčastnil pri stvorení človeka a aktívne sa zapojuje do výchovy jeho duše. Lucifer ľuďom umožnil dokonale pochopiť a poznať, čo je dobré a čo zlé. Boh potom dal ľuďom svobodu voľby medzi duchovným a materiálnym základom. Od týchto dôb je Lucifer poručníkom ľudí. Prečo sa Lucifer nazýva Légiou? Je to preto, že pôsobí skrze myšlienky našich telesných pudov. Týchto myšlienok bývajú spravidla légie. Stačí len sledovať sám seba. Zdá sa nám, že premýšľame práve jednu myšlienku, ktorá je naša osobná. Ale potom skúsme udržať túto myšlienku, čo už len 10 minút. Prekontrolujme ju a budeme prekvapení, koľko všelijakých rôznych myšlienok sa v našej hlave vlastne nachádza. A to je tá légia. Preto v nás Lucifer, obrazne povedané, neustále prebýva a preveruje naše presvedčenie, pevnosť v láske k Bohu. Čert nikdy nespí. Pokiaľ sa človek stále prikláňa k dobrým myšlienkam, musí si uvedomovať, že zlé myšlienky v ňom neustále prebývajú, ale nemajú silu človeka ovplyvňovať. Obrazne povedané, špatné myšlienky čakajú na vhodný okamžik,
kedy človek oslabí svoju kontrolu. Potom sa opäť pokúsia vybojovať silu jeho viery. Tento bystrozraký strážca telesných pudov prebýva celý život v tele človeka ako jeho nedeliteľná súčasť. Preto, pokiaľ sa duša nachádza v tele, budú neustále prítomné i tieto skúšky odolnosti. Ale keď duša vyzraje a opustí cyklus reinkarnácií, Lucifer sa taktiež úprimne raduje, ako prísny a múdry učiteľ svojho žiaka, pretože duša prešla so cťou, plne preskúšaná a so svojou skutočnou láskou sa zjednocuje s Bohom. A Boh je rodič. Vždy sa raduje z úspechu svojho dieťaťa. Armagedon. Teda náš život je pre dušu školou. Preto každý človek, ktorý je v tele, prechádza svojim osobným Armagedonom a prijíma tak postavenie svojich víťazných, dobrých či špatných myšlienok. Preto i poznanie dané ľuďom môžu viesť ako ku slobode, tak i k otroctvu. Nikto nám však nebráni v našej slobodnej voľbe. Ani Boh, ani diabol. To znamená, že my sami si dláždime cestu buď do raja, do nirvány, alebo sa sami vrháme do pekla reinkarnácií. Rigden Džapo z knihy Sensi zo Šambali, kniha 1.